Brána židovskej kultúry, osudy a odkazy. Pýcha nášho regiónu, sakrálna kultúrna pamiatka s takmer 130-ročnou históriou. Dejiny židovskej komunity v Brezne naplno ožijú v breznianskej synagóge. Počas roku Mesta kultúry 2024 synagóga otvorí brány všetkým umeleckým žánrom. Interpretácia spomienkového rozprávania, čítanie úryvkov literárnych diel so zámerom šírenia humánneho posolstva v kombinácii s hudbou a umením všeobecne. Hudba má v židovskej kultúre pevne zakorenené miesto a to istotne v našej bráne židovskej kultúry bude mať aj súčasný nemecký skladateľ, predstaviteľ tvorby klecmerovej hudby Joachim Johou, ktorý v spolupráci s umeleckými telesami nášho regiónu vytvorí spoločné dielo venované práve tejto bráne.